prvoligovom zápase v basketbale privítali družstvo, ktoré je momentálne na konci tabulky. Krompachy, ktoré v kolónke víťazstiev má zatiaľ 0. Bolo zrejmé, že každý domáci divák čaká jednoznačné víťazstvo našich. Športová hala bola nabitá a podľa doterajšieho priebehu ligy diváci dokonca čakali víťazstvo Komárna s trojciferným číslom na ukazovateli skóre. V prvom počase naši dosiahli 50-ku, na konci však stovka nebola. Víťazstvo bolo isté, vyhrali sme o 32 bodov v pomere 93:61. V prvej basketbalovej lige bola skoro mesačná prestávka kvôli reprezentačným povinnostiam výberu Slovenska. Táto prestávka narušila rytmus a tempo hry nášho družstva. Naši nedokázali hrať v plnom nasadení a potrebnou koncentráciou na hru. Rozdiel v kvalitách družstiev bol jasný, čo sa nakoniec ukázalo aj vo výsledku. Ale spokojní môžeme byť len a len s výsledkom, nie však predvedenou hrou. Proti kvalitnejšiemu súperovi bude treba podať aj kvalitnejší výkon. Na zápas pre zranenie nenastúpil náš najskúsenejší hráč Lovík, čo sa na hre aj prejavilo. Najviac bodov dosiahol a najvyrovnejší výkon podal Týmko, ktorý aj v tomto zápase potvrdil strelecké schopnosti. Tréner Jozef Pavlík v závere zápasu dal možnosť zahrať si aj hráčom z lavičky. Na budúci týždeň naši cestujú do Lučenca, kde budú favoritmi domáci. Očakávame však, že to bude vyrovnané stretnutie a naši sa budú snažiť podať čo najlepší výkon. Zápas v Lučenci bude záverečným zápasom základného kola. Najbližší zápas na domácej palubovke uvidíme až 13. januára v roku 2001, kedy u nás privítame suverene najlepšie družstvo najvyššej basketbalovej ligy, družstvo Slovakofarmy Pezino.